posledních dňoch minulého roka jsme navštívili cementárně v Hornom Srní. V zasněžených lomoch vládol čulý pracovný ruch. Ľudia ani stroje neodpočívali, i keď pracovníci tohto podniku splnili úlohy 5-ročného plánu už 28. októbra. Do konca roka vyrobili v nadpláne ešte 65 tisíc tón cementu. Dobré výsledky však dosahovali v priebehu celej 5. 5-ročnice. Podniku súťaží o titul Brigáda socialistickej práce 19 kolektívov, čo predstavuje 90% všetkých pracovníkov. Plány na tento rok sú náročné. Už dnes však pracujúci cementárne veria, že i tieto úlohy nielen splnia, ale i prekročia.